Pri novom videu. Dnes budeme točiť Brawl Stars. No, ako vidíte, trošku lepšie veci tu mám, lebo som hral. No, tento Gold 1-2, no. To sa trošku prehrával, ale to je teraz jedno. Už mám o chvíľu, 10 000 oných trofí, potom ešte tu mám Leona, lebo ako ja som to nenatáčal, no nechcel sa mi. Toto mi padlo z mytického Stardropu, takže môžem ísť do hry. Akože ja som mal iný rekorder, teraz mám taký modrý, ale vtedy som mal oranžový, len to sa mi strašne sekal. Toto mám ako na nahrávanie. Dostali nejdem ani to, čo? Tam je Hulk. Toho ja najradšej trolím. Počkaj. Hej, podľa mňa je Hulk slabý. Dobre, utekol si. Zatiaľ mi to nahráva všetko, takže je to dobre. Spredni sa s nimi, alebo neviem, ja to ti vlastne už nepríjmu. Ešte by ho to dalo dole. Ja dám radšej si Leona. To takto nejde. Proste Leon, to je proste jeden z najlepších podľa mňa brawlerov. Akože Fang to je ultra dobrý, lebo proste to je ešte lepšie ako Edgar. Lebo proste on tak nie on. Marko Godlik. Líke. Tu na to poradne rozbombím a teraz môžem ho prevokovať. Ahoj. Hahaha. Aha, ha. Bum, Nie, málo života. Nie, radšej tam nechoď, kto by to robil? Proti Edgarovi. Bež ten, že zhebneš. No hej, ale zhebneš som povedal. Ojoj, Marko po mne. Zabil Marko. Dám si Ember a začarujem ťa takým kúzlom jedným. Že toho tu Mortis začarujem takým jedným kúzlom. No veď. Hej, no, určite. Ale musíme vyhrať, no. A ty taký, I am not sorry. I am not sorry. A tieto robotické, one sú strašne pekné, ale Ember, co si vyžiadal? Hej. Prosím, nechoďte sem. Nebezpečno tu byť. To je veľmi nebezpečné. Pomoc. Pomoc. Mňa. Haló, ja potrebujem vyhrávať. Čo si mám requestnúť všetky questy na damage? Haló. Aha, ja mám prehrať s Griffom. Lebo so Shellynou. Ja budem ten campiť Shelly. Lebo Shelly tá dáva celkom pohode damage. Tento podľa mňa
Ne. Prečo? Kedy splnila všetky questy? Lebo ja Hej, dobre. Lebo som ho nevedela splniť, tak som. Ja mám Fantastico. On mal podľa mňa tento skin je podľa mňa škaredý na toho Leona. Mne sa proste nepáči ten žltý. Neviem, čo to je za divné monštrum, ale proste mne sa nepáči. Nie to úplne najkrajšie, neviem. A to hovno. Hej, čo majú pridať, hej. Pozor, bože, on ťa zastaví asi v prdeli. Hodí ti tam úplnú najväčšiu bombu a úplne ťa rozbombí. Asi v prdeli. Bum. A to čo za vrasa? To je taký, že... Neviem, k čomu to mám prirovnať, že... Ty teda za teba úplne do... No takže teraz ja si dám Leona, lebo ty máš... Vyhrali sme to, Ruby, Rava, vyhrali sme to, Hej, to by sme mohli vyhrať. Varím tu a vypekaj. No, zle audio. Ojoj, ja ty sa chceš friendiť, dobre. Dobre, budeme friendiť. Riško, toto je môj friendo. Spravím na teba zaklinadlo. Nahrávam video. Áno, on YouTube. Bušíko, nahrávam video. No potom ťa budem musieť nejak vyfiltrovať, neviem ako. A ty... No, lebo preto sme určite prehrali, určite nie preto, že som sa dal okramať na to, že som sa... Počkaj, so Šelinou sa sfriendím. Ja sa úplne tu točím jak helikoptéra a ona nič. No, dobre, happy. Ja som to tak vedel, že to spravíš. Hej, to je A tam sa Šelina spawnula. A ja sa stretím s ňou zase. A tá Šelina. Ja sa tu len pozerám. Oh no. Zdrhaj radšej. Zdrhaj. Ty si skočil po ten power. A za koľko už máš hypercharge? Nie, už Edgar ide, počkaj. O, ten Edgar je strašný. Aha, on sa ma bojí. Oh no, že to som silný. Oh no, počkaj, search. Search. Trč se do prdele. Ale druhé miesto je celkom v pohode. Konečne sa mi plní quest. Ja už chcem Legendary. Mám 9-9, wow, to som nečakal. Wow, naozaj, že... Ja mám pozri koľko trofí. 9-8-9-9. Stačí mi raz vyhrať, aby som mohol získať. No nie, ešte získať, ale proste, aby som bol tak, ako som bol. Lebo tu nás sme teraz prehrávali, lebo sme mali zlý brawler.
Čakaj, kde? Ja som to Fenga niekde videl, sa mi zdá. Akože som bol offline. Tak nič. Prečo? Bum, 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 čipi, čipi, čapa, čapa, ruvi, ruvi, rava, rava, mehik. Oh my good heaven. Ja som tu taký nenapadný, čo proste kradne im čestky z boku. Tak nič. Hej. To nikto nečakal. Že Feng je silný. Vyskúšaj si dať Edgara. Kde Marko, to neviem. A ty vôbec. Ja som to aspoň sa snažil čítať to jeho meno, toho čo... Mohol som dať dole, ale zase to sa bude. Nie, bože, po mne Edgar skočil. Ja si v kľude tam rozbijam čestky, zabijam onu, túto M a zrazu Edgar, hello. A taký asem. A to sú tí medi. Ja som za tomu všetkému vyhol zatiaľ. Tak už nič. Zdrhaj. Proste všetko rob, aby si to vyhral. Tak nič. Tak ja si dnes asi nesplním kvesty. Lebo ty nebyť dobrý a to mne sa nelíbí. Takže natáčame video. Ale ja ešte